Iba blázon si myslí, že nenahraditeľný. Áno, každý z nás, kameramanov, fotografov, čímkoľvek sme nahraditeľní. Nebudeme sa teraz rozprávať o tom, že si doma nenahraditeľný. Samozrejme, to, čo máš ty doma, rodinu, priateľku, partnera, to je úplne jedno, deti, tam si nenahraditeľný. To je úplne iná kategória. Ale v práci? V práci sme každý jeden z nás absolútne a bez najmenších problémov nahraditeľný. A čím skôr si to uvedomíš, tým si myslím, že je to lepšie pre teba. Určite to poznáš hlavne, pokiaľ robíš B2B segment, to znamená fotíš alebo točíš pre firmy. Vo firme je úplne bežné, však je to firma. Chvíľu robíš, potom už nerobíš, potom si už nezaujímavý. Naozaj funguje to bohužiaľ takto. Ale ty chvíľočku im natáčaš, robíš to, čo potrebujú a oni sa jedného dňa rozhodnú, že ťa vymenia. Takto. Naozaj si myslím, že to je veľmi dobrá vec. A ja som to už rozprával v nejakom dávnejšom vlogu, ale treba si uvedomiť, že život korporátneho fotografa alebo dodávateľa má približne 2 roky. Pokiaľ máš šťastie, tak to trvá dlhšie. Ale prečo je tomu tak, je samozrejme z toho dôvodu, že ty keď prvýkrát prídeš niečo fotiť pre nového klienta, tak samozrejme máš ten drive, máš tú akciu, že vyskúšajme toto. Ale čím viacej pre nich fotíš a čím častejšie tam si, tak zistíš, že OK, im stačí iba toto. Oni to nepotrebujú mať pekne nasvietené, im stačí to, že mám to nejako nasvietené, že ceca to dobre vyzerá. Nepotrebujú mať luxusný chrumkavý zvuk, lebo aj tak si to púšťajú s titulkami iba niekde na telke. Nebudem to točiť do 4K, alebo však na čo. Aj tak to dávajú full HD-čko, si to posielajú. Ani nový fotoaparát vlastne nepotrebujem, že aj tak im to posielam 1200 kráčia strana, či 1200 na 1800, to má 2 megapixely, keď to možno spočítam. A fotím to na starú 350D od Canonu, ktorá má 8 megapixel, však to im stačí. Áno, každý automaticky takto nejak postupne začíname zvoľňovať a preto hovorím, že naozaj není vôbec zlé, keď nás tie firmy vymenia. Ja teda dúfam, že teda moji klienti ma tak skoro nevymenia, lebo zase tu máme nádherný nejaký výmysel jedného človeka, ale o tom potom. Naozaj musíme si uvedomiť, že naozaj ten cyklus toho fotografa alebo toho dodávateľa je. Samozrejme, my ako dodávateľia sa snažíme udržiavať a stále zvyšovať tú látku, ale vždycky to je, keď príde nový klient, tak sa snažíme posunúť ešte vyššie a niečo zaujímavejšie vymyslieť. A to je bohužiaľ presne to, čo rozprávam. Ale teraz sa rozprávame o tom, že áno, každý z nás je nahraditeľný. Není to teda iba o tom, že oni sa rozhodnú, že ťa vymenia, ale je to aj o tom, že keď sa rozhodne ten klient ťa vymeniť, tak dostane nejakú inú vec, nejaký iný pohľad. A nikto z nás není natoľko unikátny, že by sme si povedali, že počkám, ja posuniem termín, aby mi to točil tento. Nie. Oni si to vymyslia tak, oni pošlú briefing ešte raz. Ale týmto ja chcem nadviazať na niečo úplne dôležitejšie. A strašne to vidím pri mladých začínajúcich fotografoch, áno, aj ja som to robil. A je to, že my si myslíme, že sme všemocní a nenahraditeľní. A bez nás sa ten klient nezaobíde. On sa bez teba zaobíde, on ťa nakoniec aj tak vymení. Ale väčšina ľudí si totiž to myslí, že chytil som klienta a teraz robím všetko pre to, čo potrebuje. Napíše mi o 10. večer mail, že treba to prestrihať, prerenderovať a ty do 4. ráno to robíš a prestrihávaš a prerenderovávaš, aby si to mal, prípadne to v noci retušuješ, prípadne čokoľvek urobíš preto, aby si ten klient ťa nechal, on ti aj tak za 2 roky povie, ahoj, vymenil som ťa. Naozaj, my si veľmi neuvedomujeme tú veľmi dôležitú vec a to, že ako náhle ty si oddychnutý. Ako náhle mu povieš, áno, prišiel mi 10. mail, tak mu odpíše, že vieš čo, nie som v kancelárii teraz, ale ráno tam budem, hneď ako prvá vec si to urobím, to znamená cca okolo 9. to máš poslané. V zásade sa nič nedie, kebyže to naozaj horí, tak ver tomu, že ti neposiela mail, ale rovno ti volá, že počúvaj ma prúser, potrebujeme to fakt teraz, my si to priplatíme. Pokiaľ ti pošle mail, to počka do rána. Počka to do ďalšieho dňa, vôbec nič sa nedie. Naozaj treba si toto uvedomiť, lebo ty, keď si oddychnutý a keď si v pohode, keď si ukludnený, tak dokážeš oveľa viac sa venovať svojej tvorbe, dokážeš nad tým kreatívnejšie rozmýšľať. Dokážeš nad tým rozmýšľať lepšie, ako keď proste si spal 2 hodiny, lebo včera si ešte niečo dostrihával klientovi a už si ráno natočení. Pomedzi to ešte potrebuješ vyretušovať nejaké fotky, iba rozmýšľaš, že OK, tu na ešte musím poslať cenovú ponuku, tu na musím poslať faktúru, tento klient mi nezaplatil, musím ho naháňať, aby mi zaplatil faktúru. A samozrejme, tým pádom ti tie veci ulietávajú.
A ulietávajú ti presne z toho, že nie si oddychnutý, nie si dostatočne regenerovaný, nemal si dostatok času na tú kreatívu a na to niečo vymyslieť. A tým pádom, čo sa stane? Stane sa presne to, čo si nechcel. Stane sa presne to, že ten koniec si povieš, OK, už to ide dole vodou, už to padá, idem ho vymeniť. To znamená, ten cyklus sa skracuje. Pokiaľ si naozaj necháš ten dostatok času na to, aby si stihol regenerovať, na to, aby si sa dokázal niekam rozvíjať. To znamená, není to o tom, že si kúpiš dneska nový fotoaparát alebo nový objektív, ale o tom, že si dáš nejaký kurz, o tom, že sa budeš od niečoho nové učiť, o tom, že máš nejaké hobby, ktorému sa venuješ, ktoré ťa psychicky vyčistí, aby si sa vedel venovať iba klientovi, keď zrazu potrebuješ ešte fotiť alebo natáčať. A presne o tom to je, že ty ako náhle dokážeš sa odosobniť od toho, dokážeš sa zregenerovať, dokážeš sa uvoľniť, tak dokážeš ten interval, ktorý si ťa ten klient nechá, keď to tak veľmi jednoducho poviem, ten interval, kedy ťa klient bude využívať tvoje služby, dokážeš predložiť. Lebo ako náhle ty si v strese, tak to prenášaš aj na toho klienta. On nevie, že ty si v strese nie z tej zákazky, ktorú robíš teraz pre neho, ale si v strese úplne z tej zákazky. Vieš, ty keď prídeš na to fotenie, napríklad teraz nedávno som fotil business portréty jednému klientovi, mali sme prenajaté štúdio na celý deň a prišiel klient úplne vystresovaný, lebo si myslel, že absolútne nič nestia, vzorom, že dobrý deň, sadkajte si, urobíme si kavičku, pomaličky si vás zoberie z denka, urobíme vám vizáž a potom sa pustíme na to fotenie. A zrazu máme takto z toho klienta, že do 5 minút celý odpadol od toho stresu a bez problémov sa fotilo. Ale to, že on vôbec nebol vystresovaný z fotenia, lebo akurát cestou sem ho nasral kolega, alebo niečo neurobil a volal mu. A to presne ty dokážeš preniesť na klienta. Predstav si, že by si prišiel na fotenia, že dobre, poďme to nafotiť, lebo vieš, a bolí ťa hlava, lebo že vieš, aha, do čerta, ešte toto musím poslať, lebo som to včera zabudol urobiť a pred chvíľou mi poslal SMS-ku klient, že chýba mu jedna fotka. A toto je presne to, čo z tebe urobí to, že vo výsledku si nahraditeľný. Lebo práve nenahraditeľný, keď to môžem tak nazvať, nenahraditeľný fotograf je ten, ktorý príde a ukludní toho klienta a ten klient na ňom vidí, že áno, všetko je v poriadku. Všetko je presne tak, ako má byť. On vie, čo robí a nestresuje. Ja keď som v strese, on ma ukludní. A toto je fotograf, ktorého chcem a ktorému som ochotný prispôsobiť fotenie. Kvôli ktorému som to portrétne fotenie dokonca ochotný presunúť na iné miesto, na iný dátum. Není to o tom, že vystresovaný fotograf, dobre, tak aj tie fotky, no, bolo vidno, že je vystresovaný, možno nevieme z čoho, možno si nebol istý, možno nevedel, čo robí, a možno ho stresovalo veľa ľudí, možno sa mu nerobilo dobre s touto osobou. A to, že ty si vystresovaný z toho, že si zabudol včera poslať faktúru a už ti pípla prvá SMS, že prosím ťa, pošli nám faktúru, potrebujeme uzavrieť rozpočet, ty si z toho zbytočne v strese. Či naozaj dopraj si aj ty sám sebe taký nejaký mentálny relax. Nie všetko stojí na tebe. Veľa vecí počká. A veľa vecí naozaj, keď horí, tak ti ľudia zavolajú, že horí to, treba to teraz, ináč to počká chvíľu. Lebo keď vyhoríš, tak už sa do toho nevrátiš a budeš nahraditeľný po výsledku ešte viacej. Či na záver, ak sa chceš stať nenahraditeľným, stan sa nahraditeľným. Je to naozaj veľmi zložitá myšlienka. Ja som si to uvedomil prvýkrát, keď som bol fotiť jednu konferenciu, bol tam motivačný speaker, ktorý rozprával takéto veci ako ja o jednej myšlienke 15 minút, ktorý povedal jednu veľmi múdru vec pre mňa. Biznis alebo všeobecne podnikanie neznamená to, že ty urobíš všetko a nikto iný okrem teba to nevie. Biznis alebo podnikanie znamená to, že ty tie jednotlivé kroky rozdeliš na strašne veľa a strašne jednoduchých maličkých úsekov, ktoré dokážeš naučiť iných ľudí, ktorí to robia za teba a ty ich na záver iba zmanažuješ a zoženieš tú zákazku. Presne to je o tebe. Ty nemusíš si hneď najímať sekretárku, ktorá bude za teba riešiť faktúry. Ty rovno nemusíš si najímať človeka, ktorý ti bude retušovať fotky. Nemusíš si najímať človeka, ktorý ti bude strihať videa. Ale už si môžeš najať človeka, ktorého dáš do rozpočtu, ktorý ti robí color grading. Alebo si na fotenie dáš do rozpočtu asistenta. Asistenta, ktorý ti pomôže nasvietiť. Ktorý ti pomôže vyniesť tie svetla z auta. A tým pádom, ty keď už prídeš na fotenie, tak to není o tom, že si vyťahol 40-kilový kufor asi tam celý dopotený, ale je tam asistent, ktorý ti s tým pomáha a ty prídeš za tým klientom, ktorý príde vyklepaný jak nedeľný rezeň, povieš mu dobrý deň, ja som Peťo, poďme si na chvíľu sadkať, dáte si kávičku alebo vodičku, trošku sa ukludníme a potom si na 15 minút sadnete k vizažistke, ktorá vás prepudruje, dá vás dokopy a potom tu máme 3/4 hodinku na to,
aby sme sa nafotili. Ten telefón poprosím odložiť sem a naozaj sa teraz venujeme čisto a čisto tomuto fotografovaniu. A toto je presne ten spôsob, ako sa z toho, že chceš byť nahraditeľný, staneš nenahraditeľný. Lebo ty všetko deleguješ na niekoho, na koho môžeš a nič nestojí na tvojich pleciach, akurát to najdôležitejšie a vďaka tomu sa staneš nenahraditeľným.